piatok 2. júna sa v Čaci od skorého rána slávil Medzinárodný deň detí. Do obede už tradične patrilo žiakom základných škôl. Tí vymenili školské lavice za športoviská a čakal ich deň plný súťaženia. Ešte predtým ich pozdravil primátor Čace Milan Gura a následne po organizačných pokynoch sa žiaci presunuli na jednotlivé miesta podľa harmonogramu. Takže jednou z disciplín dnešného dňa športu je atletika, ktorej sa zúčastňujú žiaci od 1. až po 9. ročník. Podľa vekových kategórií sú rozdelení na dráhy, čiže prváci, druháci, chlapci, dievčatá 200 metrov, potom máme 300 metrov, 400, 600, 800 a najstarší 1000 metrov. Čo sa týka bodovania, tak bodovanie je z každej disciplíny a vlastne aj z každej súťaže, ktoré dnes prebiehajú, volejbal, basketbal, vybijana, sú hodnotené podľa toho, aké majú záverečné poradie. No a teraz škola s najvyšším počtom bodov zo všetkých súťaží sa stáva víťazom. Kto to bude dnes, ešte nevieme, ale tak hádam zasa tí najlepší. Zdravá športová rivalita medzi školami sa ukázala aj tento rok. Túžba po celkovom víťazstve v každej športovej disciplíne motivovala žiakov k veľkým výkonom. Spokojnosť vládla aj po organizačnej stránke a všetko klapalo ako švajčiarske hodinky. Som rád, že tento 11. ročník bol opäť bohatý, čo sa týka návštevy našich žiakov, zapojenia do jednotlivých súťaží. A myslím si, že ich tváre, rozosmiaté tváre, hovoria za všetko. Chcel by som v závere poďakovať touto cestou primátorovi mesta, pánu inžinierovi Milanovi Gurovi, vedeniu mesta, ale hlavne aj riaditeľom škôl, Centra voľného času, riaditeľke Dome kultúry a vôbec všetkým pracovníkom, či to už z našej oblasti, ktorí zabezpečovali tento deň po tej materiálnej stránke, ale aj po organizačnej stránke, pretože myslím si, že spokojnosť detí hovorí za to, že tento deň nám vyšiel a môžeme sa len tešiť, že budúci rok vieme, čo máme zase pripraviť, o čo máme rozšíriť, pretože všetky tie disciplíny, ktoré boli obsadené a hlavne dosiahli sa aj dobré výsledky. No a to je vlastne aj cieľom týchto podujatí. Po obede sa opäť všetci zišli pred Domom kultúry. Po vyhlásení individuálnych ocenení nastal okamih pravdy. Vyhlásenie celkového poradia škôl. Tretie miesto s počtom bodov 72 získala Základná škola Komenského. Malinké dva bodíky rozdiel, 90 a 92 bodov si podelili medzi sebou školy Rázusová a Štefánika. Ale tento rok to získava Základná škola, ktorá? Štefánika! Nech sa páči, Základná škola Štefánika nastúpen víťazom. Takže Základná škola Milana Rasisova Štefánika Čaci. Je víťazom dnešného dňa športu a kultúry deti a mládeže mesta Čaca 2017. Ešte raz zatlieskame. Poriadna dávka detskej zábavy vypukla pred Domom kultúry o 15. hodine. Mesto Čaca v spolupráci s Domom kultúry pripravili pre najmenších bohatý program a množstvo atrakcií. Mestská polícia v Čaci si pripravila pre deti rôzne súťaže alebo aktivity alebo aj dopravné ihrisko. Čo sa týka tých súťaží, tak súťažia vlastne o nejaké tablety, o vecné ceny. V tých súťažiach sa môžu zapájať či už maľovaním dopravných značiek alebo vyplňaním nejakých dotazníkov. Taktiež sme si pripravili pre deti nejaké základné pojmy o cestnej premávke, ktoré sa dnes môžu naučiť. Pútavou atrakciou pre deti bolo auto mestskej polície. Deti si tak aspoň na chvíľu mohli splniť svoj sen, byť policajtom. V každom prípade som veľmi rád, že aj tento rok sme sa mohli zúčastniť tohto dňa detí.
Okrem tej zábavnej časti sa snažíme na deti vplývať aj čo sa týka po tej vedomostnej stránke. Je tu možnosť malého absolvovania malého mini dopravného ihriska, kde deti majú možnosť si overiť svoje nielen praktické, ale aj vedomostné zručnosti, ktoré nadobudli či už pri tých stretnutiach s našimi policajtmi, alebo už, či už počas školského roku, počas toho výchovno-vzdelávacieho procesu priamo v škole. V plnej paráde sa predviedli aj čačanskí hasiči. A to nebolo všetko. Dnes pre deti sme si pripravili predvádzanie hasičskej techniky, kde sme doviezli Tatru 815, lesný špeciál, Mercedes Vario, to je technický zásahový voz k dopravným nehodám a technickým udalostiam, a štvorkolku, ktorú taktiež používame na zvážanie pacientov z ťažkého terénu a hasenie lesných požiarov. Predviezli sme im taktiež ukážku, ako sa hasia ropné produkty pomocou strednej peny, ktorú sme im takisto napenili, aby mali zabavu. Je to nezávadné, takže... A majú takisto pripravené nejaké sladkosti, občerstvenie a nejaké prospekty od hasičov, omalovanky a také výkresy a sladkosti. A výborne bolo aj na koni. Kreatívne workshopy otestovali fantáziu malých umelcov a zástupy najmenších šantili na rôznych atrakciách. Deti si tento deň rozhodne užili plnými dúškami. Tento deň sa mi veľmi páči, lebo je tu veľa skvelých atrakcií a super program. Aké atrakcie sa ti tu páčia, ktorú by si deťom určite doporučila? No, deťom by som najviac odporučila tú penu. Môže sa tu v pokoji vyčiapkať a vyhrať. Podľa mňa sa to bude páčiť všetkým deťom. Takže pena patrí k zásahu hasičom. Aj ten sa ti veľmi páčil? Bolo to veľmi zaujímavé, ako ten hasič uhasil ten oheň, ktorý tam horel. Už si tu okoštovala cukrovú vatu? Cukrovú vatu som jedla a bola vynikajúca. Dala by som si ešte raz. Je tu super, super atrakcie, super vystúpenia a tak. A čo sa ti tu najviac páči? Napríklad páči sa mi tu strašne navozenie na koňoch a je tu super aj cukrová vata a tak. A máš rada kone? Áno, mám veľmi rada koníky a tak. Bola si aj na zásahu hasičov? Bolo to super, ten zásah hasičov, nikdy som nič podobné nevidela a veľmi sa mi to páčilo. A ty si tu aj vystupovala, keď máš takýto kostým na sebe? Áno, vystupovala som tu z joje a myslím, že to dopadlo dobre. Mala som síce trému, ale nakoniec nejak to ako dobre to bolo. Podľa mňa to bolo úplne super, aj počasie vyšlo aj tak a akcie boli tiež úplne super. Keď hovoríš o tých akciách, ktorá sa ti zatiaľ páčila najviac? Podľa mňa tie kone boli super a aj ten zásah tých hasičov bol dosť dobrý. Čo sa ti najviac na tom zásahu páčilo? Hlavne to, že akože tam urobili oheň a potom to zásli peno, lebo to sa akože tak často nevidí, že je priamy zásah hasičov. Myslíš si, že tá pena bola výbornou atrakciou pre deti taktiež? Podľa mňa, hej, dosť mega bolo, keď tam tie deti v tej pene teraz tam behajú všade, ale akurát to splachli. Páči sa vám dnešný deň deti? Áno. Áno. A boli ste už na nejakých atrakciách? A ak áno, tak na ktorých? Ja som bola kutými loptičkami po vode a ešte som sa bola skákať. A ty si bol kde? Na tom istom. A keby ste mohli, tak by ste ich odporúčili svojim kamarátom, aby tam išli? Áno. Áno. Záverečná sprcha padla v hod a dala bodku za mimoriadne úspešným podujatím venovaným našim ratolestiam.